všetci, ja som youtuber Dusty.sk a dneska si zahrajeme FC24, ale na mobile. Každý, kto toto video bude kúkať, tak nech dá odber a like a je to povinné, to hovorím. No, úplne šťastný nový rok. Keďže sme takto tu a tu na mňa vybehlo nejaké kartičky, tak si to dáme, že camping. No a tu máme balíčky, ktoré by sme si mohli otvoriť, teda iba tento jeden. Tak uvidíme, že čo tam bude. Tak. Je to ikona, je to Nemecko. RM. Riken. OK. A dvaja dudelkové. To je fajn. No, toto si vezmem. A keďže naša posila, už ju mám kúpenú, tak Valker môže ísť do nášho týmu. Tak to sem dám takto a tohoto dám sem a Dudeka dám sem. Tak. Valker pôjde sem. Tak. A takto bude vypadať náš tým, keď ideme hrať. Takže dáme play. Division Rival Z2 a môžeme ísť. Kým sa mi to načíta, tak dajte odber a like. Už si ho dali, tak ďakujem. No, máme proti sebe, neviem ako sa volá ten tým a je docela, no ne, že je lepší, ale že je veľmi lepší. Má lepší atak, no proste je silnejší ako ja. No tak my ideme na to. Sme doma, čo je fajn. A on cikoký, ale to má dobrý tým. No to teraz nebudeme ani vyprávať ani nič. My ideme rovno na to. Musíme ho nejak oklamať, alebo tak ja neviem. Zidane. Ja neviem, moje powershoty, či sú teraz dobré. Ale tak to vyskúšam, ale nič sa z toho nestalo. Takže máme prvý hový kop. Jaj. Dobre, máme loptu. No tak toto nič. Tam. Dobre. Skúsim. Gól. Tak toto bolo pekné. Powershota. Pekne trafené. Tak. Cez obráncu. Bam. Dobre. Pekné. A ideme ďalej, takže vyhrávame 1-0. A zatiaľ to vypadá veľmi dobre. Ani by tak nevypadalo, že je nejak silnejší. Ne. OK. Offside. Dobre. Tak je to offside. Takže to je škoda. Takže nič toho. Tak môžeme ísť rovno ďalej. A Odegaard, OK. No a snad dáme ešte nejaký gól. Ideme sem. Ne, to je moc. Ani to nebolo moc. Tá šla pekne. Až moc. Tak. Mám loptu? Mám. Dobre, vybojoval som. Toto... Ne, to je Matíč. Zidane. Gól! Tak toto je nádhera. Takto sa mi to páči. 2-0. No a zatiaľ som nevidel ani nášho Valkera. Neviem, kde je. Ale proste zmizol.
Tam je, no. Ideme, no a teraz sa mi to začalo extrémne sekať. Dobre, už sa to ukludnilo. Válke, aj on má válke, akorát že na útoku. Musím mi to nechať, keď idem do útoku. A aj tak z toho nič nebude. Ani z tohoto. Chcel som ešte niečo vybojovať. A toto už musí pískať. Dobre. 2-0. A poďme na to zase. Ježiš, to sa seka, keď on má. Dobre. Prestalo sa to sekať, takže môžeme ísť dopredu. Pekne. Zidane, ten brankár. Tak, palec hore. Čo tam pekne dal. Toto bolo veľmi zlé. Moje voleje asi moc nefungujú. Vinicius alebo niekto to musí vybavovať a prečo vždy, keď má on loptu, tak to musí tak strašne sekať. Né. Tak toto sa neviem, čo teraz stalo. No, poďme. Dobre, takto, Vinicius ide. Gól. To musel byť gól. Vinicius proste pekne. Najprv to síce nedal, ale potom si to rozmyslel. Znova, bam. Pekné. 3-0. Zistilo sa, že je docela slabý. Takže by sme to mohli vyhrať a toto bolo komu? Vinicius, gól, 4-0 a Vinicius dáva už vlastne 4. gól, teda v zápase. On dal 2. Zidane dal 1 a ešte niekto dal, ale to si už nejsom istý. Zidane ne, vôbec. Ty, tak pekne letí. Škoda toho. Ne. No tak nič. Tak, Válke má De Paul. Politano. Ne, komu toto? Ale dobre. Ale Bianka zase chytá. No bolo to celé pekné. Tak toto bola taká strela. No, nič z toho. Prečo mi to ešte nenechal, keď som bol na útoku? No dobre, to by mi vôbec nemalo vadiť. Vyhral som 4-0, čo je vážne dobré. Zidane a 2-krát Vinicius, OK. No, za chvíľku pôjdeme na Pro 3. No, takto, ideme sa kúknúť do nášho týmu. Tak ja som Dusty.sk a toto pre dnesné video bolo všetko a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Tak čau.